Centrum voľného času usporiadalo turnaj vo Vybijanej pre žiakov prvého stupňa. Postupové súťaže vo Vybijanej organizuje Žiarske centrum voľného času pravidelne. Turnaj v útorok 3. novembra bol však novinkou. Centrum voľného času organizuje tento rok prvýkrát súťaž vo Vybijanej pre najmladšie deti základných škôl. Túto súťaž sme zorganizovali pre žiakov prvého stupňa základných škôl, ale okrem našich detí zo Žiaru sa zúčastnila aj škola z Krebnice. Táto súťaž je postupová a postupuje sa do regionálneho kola, ktoré potom pokračuje krajským a nakoniec slovenským kolom. Turnaja sa zúčastnili miešané družstva, ktorých polovičku tvorili dievčatá. Zápasy sa hrali podľa pravidel Vybijanej na 2 7-minútové polčasy. V prípade, že družstvo vybije všetkých súperových hráčov skôr, než sa polčas skončí, vybitím posledného hráča, polčas je ukončený predčasne a do výsledkov sa zapíše čas ukončenia zápasu. Výsledné skóre vzniká súčtom oboch polčasov. No, my by sme sa chceli na dobrom mieste umiestniť a aby sme postúpili a hlavne sme veľa trénovali, tak by sme sa chceli aspoň na nejaké miesto dostať. Po vyrovnaných zápasoch sa z víťazstva tešilo družstvo zo základnej školy na ulici Jilemnického 2. Na druhom mieste skončila základná škola na Janského 2 a tretie miesto si odniesla základná škola Pavla Kryšku z Kremnice.